the storm, riders on the storm. Into this house we're born, into this world we're thrown, like a dog without a bone, an actor out alone, riders on the storm. There's a killer on the road, his brain is squirming like a toad. Take a long holiday, let your children play. If you give this man a ride, sweet family will die. Killer on the road, yeah. Takže urobíme si poznámky, učesať sa mám aspoň, lebo keď písal tento Lenin poznámky, tak ostalo len rukou, tam už je určitá transformácia, takže dáme si, mal by som si umyť, ale potom už asi nebude, dáme si ukážku tzv. Logaritmického myslenia, nelogického. Ako fascinovalo ma vždycky slovo world a word. To môžete len keď viete po anglicky, lebo je plno slovných hračiek v iných jazykoch, ale nie sú svetové, s tým už nič nenarobíš. Tak ako Havel sa zamotal v svojich hrách s tými svojimi ľuďmi, tak ostal. Nemôže byť svetový, lebo nikto nebude robiť reklamu Husákovi. Ale to sme znovu odbočili. Dáme si ukážku tzv. Logaritmického myslenia. A ten logaritmus sa ku mne dostal predčerom, keď som náhodou narazil som na logaritmické pravidko a spomenul som si, že také pravidko naozaj existovalo a spájalo sa mi s osobou, ktorú som predtým dostal, to je Michal Petrek, a s mojím otcom, tu pod týmto obrazom, ktorý tu je vedľa. A vypočul som si a zrazu som pochopil, že to je ten kľúč, že to je to L, v tom slove L, lebo tiež len na 90% som pochopil zhruba, spomenul som si, že čo to je logaritmus, ale stručne povedané je to transformácia problému na inú úroveň a potom vrátiť späť. Čiže zložité výpočty vydáte na krivky, dve, a tie sčítate a potom tú sčítanú krivku dáte naspäť a vyjde vám výsledok, ktorý predtým za vás vyrátali niekde v nejakých tabulkách. A čím je to pravidko presnejšie, väčšie, presnejšie, tým tie výsledky sú presnejšie, ale v podstate už sa potom strácajú zmysel. No a všimnete si, že vlastne áno, aj nám sa dejiny s časom, dejiny, Kundera o nich píše, svrkávajú. Čiže pre nás sa stane symbolom pokroku stále viac a viac a u mladej generácii kalkulačka a potom už dokonca ten integrovaný obvod alebo ten, čo tak pulzuje. No vyrába to ten Intel, to nevadí. Čiže ostanú nám dva symboly, kalkulačka a zostane nám ten Aristoteles, ktorý sa hrá na tej pláži, kde má vlastne inakšie more, ktorému to stiera zhruba frekvenciou filmovou, akože tam až môže prísť človek na to na menej času, keď prejdeš a zmizne tá stopa, tam sa niekde zrodil motion picture. A teraz ako som odbočil. Áno. A zrazu nám vypadne z celého toho procesu logaritmické pravidko, hoci naopak, presne naopak, Eiffelová väža, cesta na mesiac, celý ten svet, ktorý dneska predstavuje západ, nepostavil ani Aristoteles, nepostavili ani kalkulačky, to už len dnešný svet je iný, ale logaritmické pravidko. Dneska už ani nie je, dneska už ani neviete o ňom nič. No a celé to tajomstvo. Jak začneš rozmýšľať logicky? Ako náhle sa utopíš dva extrémy. Buď nevieš nič, alebo utopíš sa v detailoch. Ako náhle musíš sa naučiť rozmýšľať logaritmicky a v praxi si to ukážeme na dvoch veciach. Jedna vec bude na tomto Krstnom otcovi, to logaritmické myslenie. Tu sú dva knihy Krstný otec. Zrejme podľa toho, ako treba správne rozmýšľať. A potom na Merlin Albright, alebo kto HNM, problém HNM, musí to byť HNM. Lebo náš projekt ide tým štýlom, že není problém mať na 1000 odpovedí, 1000 otázok, 1000 odpovedí, ale jednu odpoveď. To je vždy tá túžba po dosiahnutí Boha. Čiže HNM.
Takže Jan Masaryk nám nesedí, tak sme si mysleli Hans Masaryk, Honza Masaryk. Lebo musí HNM máme, hej, ideme linku Habsburg, Metternich, Hitler, Mussolini, musíme tam dostať po tie písmienka, aby sme dosiahli to 1001, tá redukcia, ktorú môžete nazvať potom populácia. Čiže chcete vedieť, počul som nedávno, že znovu sa chystajú otvoriť kauzu, kto zabil Jana Masaryka. Čiže úplne reálne sú v stave spustiť všetky tie veci, ktoré spôsobia papiere, hodiny, nadčasy, to a uzavrú znovu s niečím, že nevedia, čo je s Masarykom. No povedzme si takto, ak tam nebola kamera nejaká, hlavne nepodsunutá, nejaká náhodnou kamera obskúra, tak platí to, čo si vypožičal od niekaďa, už neviem odkiaľ, Kundera, einmal ist keinmal. Čiže ak sa ten príbeh stal len raz, nestal sa, nie je tam svedkov. No to zase taká pravda nie je, lebo ten Masaryk bol predsa len príliš vysoko, aby tam niekto okolo neho nebol, tak ako Kaplický zomrel, celý život chodí a zrazu v momente jeho smrti nie je okolo neho nikto. Možno 5 minút v živote bol sám. Ale tým sa nechcel, že niekto zavraždil Kaplického. Takže zrejme treba ísť na to úplne inak. Samozrejme, úradníci a inštitúcie by sa veľmi tešili, ako bol inštitút komunizmu, teda inštitút dôkazu komunizmu. Čiže keby inštitút, ktorý má dokázať zločinnosť komunizmu, našli nejaký dôkaz o tom, že komunizmus nie je zločinský, zničia ho, aby inštitút proste nič sa nezmenilo, len stoličky pomenili na nich. Takže musíme ísť na to logicky, logaritmicky, lebo logicky to nejde, ale musíte trošku logaritmicky. Potom si povieme o tom, čo to je logaritmus. Čiže položte si otázku. Zjednodušiť, kto z Čechoslovákov bývalých, nemusí byť ani Čech, ani to, kto na tom území žil, bola pani Albrightová. Táto dosiahla najvyššie. Tá vlastne mala zdroj. Teraz neviem, či tá veta jej, a nečudovala by som sa, poviem, kam smerujeme, a nečudovala by som sa, keby to bolo presne naopak, smeruje k tejto vete, všetko smerujeme, pretože ešte do dneska stále sú dva sklady, jeden je v Moskve, všimnite si, a druhý je v Amerike. Čiže to ruské sa prijavilo, že zrejme z najväčšou pravdepodobnosťou bude v Moskve, moskovské archívy, a niekde v Amerike sú tiež archívy. No a teraz tieto dva, ktorým z jedným z nich bola československá osoba najbližšie. No predsa pani Albrightová, keď sa stala druhou rukou po prezidentovi. No tak určite si zabehla tam pozrieť sa, jak toto bolo s Honzom, pretože mala osobný vzťah k Prahe. A zaujímalo ju, čak toto bolo s Honzom a s Masarykom a so všetkými tými, kam oni smerovali, Tomáš Garrigue Masaryk a všetky tieto tzv. Politici a tzv. tí dejatelia, štátnici v odzovkách. Určite si pozrela. No zrejme tam niečo videla. A ľudia ako Albrightová, ľudia ako Bob Dylan, ľudia ako Milan Kundera, na čo im najviac záleží, preto aj tak dosiahli vysoko, záleží im na tom odkaz do budúcnosti. Takže nechcela zostať za blbých, tak buď zrejme niečo vedela, a preto dala tam tú poznámku, čiže povedala pravdu, ktorá je v danom prípade, že stále ešte nie sme zreli na to, aby sme vedeli pravdu o vražde Kennedyho, tak buď to vedela a odôvodní pred múdrymi ľuďmi v budúcnosti, že prečo nemohla to povedať, lebo nebol ešte politický záujem. Darmo bol nejaký zákon, že 50 rokov sa má všetko oddaliť. Čiže tam je tá veta. No a teraz pozrite sa na to, kto na to prišiel. Kto tú vetu našiel. No a došla do mojej datovej schránky, do môjho e-mailu. No Ernst Kolovrat. A kruh sa uzatvára. Ernst Kolovrat si to všimol a veľmi, veľmi dobre to zdôvodnil. Takže si to prosím vás prečítajte, ako Ernst Kolovrat vlastne došiel logicky, alebo lepšie povedané v našom logaritmicky, k tomu, že zrejme Masaryka dole z toho okna nevyhodili Rusi. Možno, že tá veta je tam preto, že ešte nevie, kde je ak je tam dôkaz, ak tam bol nejaký dôkaz, ale dôkaz asi bolo, einmal ist keinmal. Tento podobný osud postihol aj Kunderu, ktorý keď prispôsobil žart na rok 68, prerobil ho. Tam sa mu už na rozdiel od žartu primiešali iné záujmy, iné štáty, iné filmy, robil to iný režisér, než on chcel. Preto vyjadril spokojnosť
s filmovaním, keď mal to pod kontrolou, žartu, ale už mal výhrady k ľahkomu byťu. A ja som tedy bol vlastne v Mníchove, keď Mníchov bol plný celé, všetky výklady, všade bol samé neznesiteľná ľahkosť bytia. Kundera bol všade. Až tak, že mi zakopal agent na auto a pozval ma na 3 dní domov k sebe. Volal sa Obermann, ale povedal mi, keď sme sa rozchádzali, že radšej si nemám jeho meno písať do kalendára, lebo že je sledovaný, lebo robil pre tú stanicu. Ale sme od veci. Takže skúsme si ešte jednu vec povedať. Takže to sme si dali ukážku na Albrightovej. Ďalší spôsob logaritmického myslenia je, keď si zobereš metafory. Ulianov, teda Lenin, vieme o tom, že Ulianov nemal rád, keď sa dávali prirovnania. On rád mal dojem, že má strohý mozog, že rád sa dopracuje k veciam strohou logikou. Logicky, a cez argumenty. Ale zároveň však vedel jednu vec, že metafora pomáha, ale metafora pokulháva vždycky, lebo vďaka tej skratke má tam aj určitú dezinformáciu. Takže ja sa zastavím pri jednej knihe a pokúsim sa spôsobiť logaritmického myslenia. Veľmi ma nahneval Mario Puzo, ktorý som si čítal, keď som si prečítal také interview, zrejme bolo podhodené, to sú majstri manipulácie, lebo najväčší chyb sa doplňate, keď robíte niečo z vlastného rozhodnutia, ktoré nie je vaše vlastné. Keď sa ho spýtali, že či je Krstný otec jeho najlepšia kniha. Samozrejme, že musel vedieť, že urobila. Maria Puzo urobil Krstný otec. Keby bol predstaviteľ malej literatúry, nič sa také strašné nestane, keby povedal, že áno. Keby bol úprimný a povedal pravdu. Tak ako keď sa pýtala Kate, hrdinu, že zabil si vnúka svojej dcery, decko svojej sestry. Nie. Všetci uverili tej lži a išiel život ďalej, pretože sa 15 rokov. Takže ešte som sa stratil. Áno. Takže Mario Puzo samozrejme povedal, že nie. Čo? Dôsledok? Aký bol dôsledok? No kúpil som ešte 3 knihy Maria Puza, nejakú putničku, niečo to, aby som zistil, že ten Krstný otec je dobrý. Všimnite si ten trik. Áno? Ak by pri tých rozpočtoch, aké má vydavateľstvo a koľko zarobil na tom Paramount a celý ten biznis, aké škody by spôsobil Mario Puzo, keby sa dopustil pravdy, že je to jeho najlepšia kniha. Koľko menej by sa predalo. No a tieto škody sa neprejavujú až tak v malých literatúrach, preto tam vidíte zopár malých megalomanov, ktorí tvrdia, ktoré je ich dielo najlepšie, ale aj speváci tam už okúkali, že nepozná svoju najlepšiu pesničku. A to už nechajme. Čiže takto na mňa dobehol Mario Puzo, tak mali odo mňa ešte získali za 3 knižky peniaze, ale teda vráťme sa k jeho fantastickému trilógii Godfather, ktoré vlastne kniha nebola, bo kniha potom už naša to je proste uchvatné svedectvo doby. Ale znovu, bez internetu, bez opakovania možnosti vrácať sa k tomu, by ste ťažko ten odkaz našli, jak to je tam. Ale oni mali na to čas, oni tam sedeli, robili to. Takže zostaňme pri Godfather. Áno? Tak si pozrime Godfather. Existujú, a hneď vám poviem aj, ako zavádzajú metafory. Existujú takéto, potom vám ukážem Kunderu, 2 vydania, ako robia centrály, tzv. Publishing housey. Takže tu máme dvoch Godfatherov. Tento som používal v meste, ale tak sa vrátime ho späť do obalu. Dávame ho presne do obalu, lebo ten, ktorý ho má, ten si potrpí na čistote. Chcem to poškodiť, lebo kniha nesmie byť na ne. A tu je západ. Takže zabalíme túto knižku, tak a neodhalíme si tam, čo tam je. Zabalíme túto knižku späť. Čím sa tieto 2 knižky odlišujú? Jedna je tzv. Hardcover, to je táto, ktorú držím v ruke, tá je nepomerne drahšia ako táto paperbook. A pustíme si na špacírku naše logaritmické myslenie, nie logické. Čiže tu máme 2 Godfatherov. Jeden je drahší, jeden je lacnejší. Tento je paperback a tento je drahšie vydanie. Neporovnateľne drahšie, nebudem hovoriť koľkokrát. Všimte si, to biele je aj väčšie trošku, je ťažší a tento je pekný. Ten si môžete zobrať hocikde.
Neporovnoval som obsahy, že či sú rovnaké, ale takže ich tu máme. No a tu máme hneď prvú metaforu, veľmi, veľmi zavádzajúcu, ktorá je použitá na prednej strane. Tu paperback nemá druhú stranu. Počkajte, tu je kotva, neviem, to si potom, takže to sú tie dve. Táto je mäkšia, tá je pekne, to je naše, nekladne, tá je drahšia. Čiže tu odpoveď, viac menej bližšia a presnejšia odpoveď je až za touto obálkou a tu. Ale to si ešte necháme všetko. Čiže táto drahšia kniha obsahuje 3 informácie. Tento obal, ktorý je zhodný s týmto. Potom pod týmto obalom je ďalší obal a ešte vnútri je tretí obal. Čiže tu máte 3-krát viac informácií už len v samotnom obale. A pozrieme sa na zadnú stranu. Tu na zadnej strane, podľa môjho logaritmického myslenia, je hlúpému treba viac povedať, múdremu stačí menej. Čiže stručnejší text, je to zlatým, aby vám to sedelo k nábytku, ten, kto má peniaze. A toto je... Takže tu je cena, aj tu je cena. Takže poviem cenu teda. Táto bola 195 a táto je 1240, čiže 10 krát. 5-krát drahšia. To bolo aj s touto knižkou, aj tu ste dostali ten istý deň v 2 verziách. Ničím sa nešili, i 2 vety boli viac. To je ako robí biznis vydavateľstva. Tu je žert, obálka. Ale už, aby sa nerozptýlovali. Čiže, čo nám hovorí táto krásna kresba? Hovorí, že všetci sme ovládaní a prijíma jednu verziu z hora. No, vieme my, že existujú aj iné babky z dola, tak to sa dajú, a idú aj vodiace babky z dola. Ale toto je taká akože najustálenejšia fráza, ktorá hovorí, že ako je ovládaný svet cez postavičky, cez politikov, už necháme bokom. Čiže to je tá vertikála. Vertikála kríža a potom ešte horizontála. Všimte sa aj na kríži, ktorý je vyššia, ktorá je dlhšia. A kde je táto? Tá je bližšie k hlave. Tá je dole, nižšie, ďalej od ľudu. A to znamená, že toto je renesancia, to sú tí vyšetrovatelia, ktorí vyšetrujú, to sú tie knihy, romány, to sú tie poťahovačky, to sú voľby. A tu je tá horizontála, ktorá to vlastne ovláda. Ktorá dezinformácia je na obidvoch kresbách daná? Je daná v tom, že všetci sa zhodujeme, že sú tieto linky, tieto nitky. A tu je presne zakopaný pes. Je to dezinformácia, pretože všetci sa zhodnete s tým, áno, tieto linky, lenže tie linky sú veľmi rôzne. Dokonca niekde aj neexistujú. Čiže vy už pochopíte na základe toho, že ako hovorí Kraus, že hypotéka je koniec slobody a to, že ste viazaní, že musíte chodiť. Dobre, tak to sú tieto linky. Budeme si hovoriť o nich zmluvy. Celý náš svet je zazmluvnený a hlavne písomnými zmluvami, už neústnymi. Čiže zmluvy. Zmluvy, to sú tieto linky, upíše sa diablovi, exekúcie. To sú tieto linky, pomocou ktorých títo hore ovládajú tieto bábiky a tieto bábiky ovládajú tých dole, čo vlastne nič nemajú. Áno? Pravda je v tom, že svetu nevládnu tieto linky. Tieto linky sú neviditeľné, neexistujú. Mocní si zmluvy nerobia. Oni ich nepotrebujú. Sem tam ich vyrobia, keď treba pre dolných, aby napríklad tých múdrych 8 týchto mudrcov, ten kameň, tam to sami napísali, aby uspokojili ľudí, aby im tam hodili, ako to funguje, lebo tam sú pre ich názory, nimi zozbierané názory o Židoch, ako to funguje. Čiže to, neviem, ak sa už nebudem teraz. Čiže tieto zmluvy neexistujú, pretože mocní majú len spoločné záujmy a nepotrebujú písať a navyše vedia, že keby to napísali, tak ich niekto bude vidieť, môže zanechať po sebe stopy. Čiže nás ovládajú záujmy, nie zmluvy, nijak nie vyjadrené, ani nie peniazmi. Peniaze napríklad 2000 rokov neexistovali a napriek tomu existovali štáty. Ide o to, že veda a toto dokázala, napríklad neexistuje Grécko. Štát, je len 100 rokov. Všetko ostatné neboli grécke štáty, pretože pri terajšej technike nebolo možné uriadiť väčší štát, ako je mesto. Boli mestské štáty. Jediný, komu sa podarilo za tých čas ale mali tie
Bol impérium 100 rokov, nečakaných 100 rokov mieru. To znovu tá zamenená rola impéria a vojny. No vojna bola kvôli mieru, oni boli unavení z vojen. Takže a skončíme pri Markovi Aureliovi, to nechajme tak. Takže to všetko. Čiže to je tá dezinformácia, ktorá nás opantá a my radi uveríme, že peniaze riadia svetom. Nie, pretože mocný má vždy peniaze, keď chce, a najviac má peniaze ten, kto ich vydáva. Tlačiar peniazy, preto je monopol štátu. No a zrazu s prekvapením zistíte, že v Amerike netlačí štát peniaze, ale súkromná firma, čo mňa osobne upokojuje, pretože tam sú ľudia. Ja sa bojím inštitúcie. A povieme si to na Hitlerovi. Takže mňa upokojuje, a posledný som prišiel na to, keď som bol v Kanári v Londýne, keď som videl ten obrovský súkromný majetok, mňa to upokojilo. Pretože napriek tomu všade za tým vidím človeka. Ja tam nevidím inštitúciu, nemilosrdnú inštitúciu, ktorá popravuje. Voláme ju republika. Ste sa z toho. Takže takto, hej. Takže tieto dve knihy. Takže poďme ďalej, tie odpovede. Takže hovoríme si, že je to na prednej strane zlatým, vytesané, krásne, každému zrozumiteľné. Tie linky sú, aj tie záujmy sú vlastne linky, lenže sú není namalované, nemôžu byť, pretože najviac ublížil kresťanstvu z dnešného pohľadu, v danom čase to bolo riešenie. Michelangelo, ktorý dal tvár Bohovi a Kristovi, potom už bolo ťažko prispôsobiť, keď videli ste, že stále v tom elektoráte tých kardinálov je stále viac farebných ľudí, a čo s tým Bohom? No keby nebol namalovaný, nebol by problém ho zmeniť na mulata alebo na cičo. Čiže tým, že si drzo dovolil Michelangelo, použil najväčšiu katedrálu a tam to zväčšnil, možno, že aj predlžil život, ale aj spôsobil, bol príliš konkrétny. Čiže tu tiež to skonkrétnenie vlastne bráni vám porozumieť, že vás neovládajú nejaké linky, len záujmy. A tie linky, chcete, aby ešte boli viac viditeľné, vymysleli sme tzv. Písomné zmluvy, ale použili sme slovo a písané slovo, a to ešte nič nie je menej zrozumiteľné ako slovo. To môže klamať, ak chcete, môžete si ho prekrúcať. Čiže sme zamutaní v slovách. Pozrime si, čo nám ukazuje druhá strana. Druhá strana, keď toto dáme dole, nám ukáže moc, ako sa prejavuje moc. Áno, čiže už žiadne zmluvy. Krstný otec na tej svadbe svoj vybavoval všetko. Uvoľnenie z armády, to ani nešiel za tým sudcom, to len peniazmi vybavil to. A Luca Brasu tam stretol, no a bolo treba riešiť problém Johnny Fontanu. No, narazili na iného človeka, ktorý má aj peniaze, všetko má peniaze, je takmer rovný s krstným otcom. A krstný otec má v rukách čo, na rozdiel od neho? No, ten majiteľ filmového štúdia je zazmluvnený, je viac menej ustálený v právnom systéme, má tam právnikov, ale keď sa krstný otec rozhodne, právnikov nemá a použije silu. Ako musí tú silu použiť, jakým štýlom, kompromis nemá, ten človek bol ochotný hocičo urobiť a zdá sa, že ten Volc je podobný ako Soloso, že je ochotný z rôznej čestiny, ale aj tak, tam niečo chýba, tam bolo treba niečo objaviť. Staré povedné heslo, že zaútočí tam, čo je blízke srdcu. Čo môže? Jak mohol donútiť krstný otec? No poslal Toma Hagera, ktorý nie je Sicilčan, tiež písače, na prieskum. A tam zistil, ten obrázok potom vystrihli, že tam bolo nejaké mladé dievčatko, ktoré pomáhalo producentovi filmovému potvrdzovať, že stále je muž. Tu potom dali preč. No a tu je odpoveď. Symbol brutálnej síly. Lebo čo v tomto obrázku, čo tento obrázok symbolizuje? Koňa bez hlavy. Tu je krv, tu je hlava. To je geniálny obrázok, áno. Čo najviac šokovalo zrejme majiteľa toho štúdia, to, že nebol ani varovaný. On proste miloval toho koňa, lebo zrejme kôň je krajší ako súľa, a to už nechajme bokom, to je vlastno všetkých pes, kôň.
že útočil bez varovania, nedal ani šancu. Áno, tým ho zlomili. A keď pripravovali sa dostať toho poslanca, tiež takisto chystali na ňo nejakú spreneveru peniazy a toto nie. Našli, čo našli? Zabitá prostitútka v posteli. Čiže tu je tá podstata, tu je ten princíp sily moci. Kundera o nej hovorí tiež, že zmysel vojny stratili už, lebo Homer bojoval za krásnu Helenu, potom sa bojovalo za to a Hitler už nebojoval za nič. Hitler bojoval proti človeku, čo bolo najhoršie. A Stalin nemusel robiť nič, stačilo len dať reproduktor do ruky Hitlerovi. Sa čudujete, prečo Stalin porazil. Mal za prvé dnes za sebou obrovské územie, mal dostatok ľudí a hlavne stačilo mu len papuškovať, čo povedal Hitler. Hitler bol už taký megaloman, že on už ani neskrýval. Išlo síce o územie, ale už ani neskrýval, že ide vraždiť. Čiže Stalin nemal robotu, to bol len rozmnožiť, čo Hitler robil. Tam došlo k porazeniu toho. Čiže tu sme si teda dali ukážku na tom, že tu je tá moc, tu je tá symbol moci a pozrime si, čo nám hovorí tretia stránka. Čiže ešte raz, v paperbacku to nemáte, hej? Čiže v tomto drahšom to máte v zlate, v bielom, lebo grófi a páni majú radi biele, toto je čierna realita, tiež pracuje. Potom si to pozrieme aj na tejto, toto je lacnejšie vydanie Kunderu a vtedy si dnes ste mohli kúpiť drahšie. Mám ho niekde. Čiže Mariáš. Kto vládne svetu? Mariáš král, kráľovná, Mariáš sobáš. Vždycky tam je málo, jak sa hovorí, že údel manželský je taký ťažký, že traja sú tam potrební. Takže tu máme, pozrite sa, čo je na tretej stránke. No, trojica. A máme tu aj dve farby. Tak, tým by som pre zatiaľ skončil. By som tu ukázal toho medveďa. A prišiel o nožičku včera na Hradčanoch, takže dozvieme sa, čo je z nožičkov jeho, že tu ich máme. Pozrite sa. Toto niekto vyrobil. Toto vyrobil niekde nejaký genius. To je geniálne. Ten sochar, tak je to z Afriky naozaj, ten, čo toto vymyslel. Čo? Máte k tomu nejaký komentár? Ja nie. Takže chvíľku sme si nechali takú malú lekciu. Tak ako si Havel robil poznámky a prišiel študovať ako toto. Takže toto je taká poznámka, pretože doba sa zmenila. Dneska máme video. Nepredstaviteľné niečo o farbe, so zvukom. Ja som sa ani poriadne neumil, ale mám tu teda jablčko, keď už ho treba. Je tu okolo mňa, sú tu symboly, je ich tu dosť, takže tu je to jablčko, ktoré dočasne porazilo nejaké Windows, okienka, nejaké 4 farebné, to je čistý symbol, no? Na základe zmluvy, ktorú dnešnej, hoci ktorý oblastný sudca zruší ako nevýhodnú zmluvu. Pretože aj v tých zmluvách nerozhodujete vy, rozhoduje sudca. Takže autori, záleží, kto bol autor. Áno, autori nazvali u Bill Gatesa to ako Gambit. Začal Gambitom zmluvou z IBM nevýhodnou. 20 rokov, ktorým vlastne nielenže vybudovali vlastný Apple, ale stopli tohto pána. A tohto pána viete, ako stopli? Zrazili ho na zem, že mu nedali prístup k Word. Takže to sú tie linky, nikde o tom zmluva nie je napísaná. Nikto nenapísal tú zmluvu. Preto začínajú dvaja autori nemeckí svojho Steva Jobsa stretnutím a očakávanie. Na stretnutie, keď sa má dohodnúť Steve Jobs s Bill Gatesom na tom, že mu poskytne licenciu na Apple, na Word. No a tam aj začal koniec Steve Jobsa, ktorý dotedy sa pohyboval v oblasti akademickej, kde vlastne našiel klientov na svoje predražené výrobky, ale tam, kde už
Malý národ má tú smolu, že hovorí tzv. Malou rečou a nie svetovým jazykom. Takže ak chce byť svetový, musí sa ho naučiť. Pamätáte sa na hit Po schodoch? Up the stairs, but blinking dusty chandeliers. The lift is out of order once again. All the cats are making way for me, and I roll up my eyes to see what is happening in this foreign land. I can hear your stereo, your washing machine rodeo. Someone spilling pin right in my hair. Arguments and whispering, reunions and wondering. I can hear it walking up the stairs. Dogs are barking in the night, and I can hardly see the light when I try to find my way back home. Disco music is so sad, like no vision in my bed. Takže toto bolo pred rokom, respektíve 28. októbra 1988. Bola to relácia, ktorú ste videli až teraz v premiére. Prečo? Ja verím, že ju vidíte celú. My sme ju teraz prerušili, pretože odvtedy sa určite veľa udialo, najmä v posledných dňoch. Ona síce nezostarala, ja verím, že ju vidíte celú, ale teraz chceme v tom, o čom hovorila, to znamená o národnom povedomí, hovoriť tu v refektári, františkánskom refektári, teda v priestoroch Matice slovenskej, kde sedia tí, ktorí sa stretli pred rokom, a ja musím ešte predstaviť aj ďalších hostí. Keď som prišiel do Matice v 1974. bola odsúdená na zánik, viete? Bola odsúdená vrchnosťou na zánik. A ja som z nej urobil vynikajúcu európsku inštitúciu. To vám musím povedať, to je pravda. Ja sa tým nechvastím, to môžete sa ísť. Nechápem, prečo si vy musíte vybavovať zváranie takých konštrukcií. My ich totiž to potrebujeme. Na to nie sú ľudia? Na to je strašne veľa ľudí, ktorí si betálne žijú. Ktorí strašne dobre vedia vysvetliť, prečo sa to nedá. Ale my musíme zistiť, ako sa to dá. Aj keď sa to nedá.